Sono vista. Co ty idziesz robić? A nie wołać policji. Wołać policji. Jako podle nas normalne, to co robicie? I tu ostańcie. Będziecie mieć idę? Niech obecny. A sanitku nech zavolajú. Napadol nejaký pán. Nejaký kokot, nie pán. Príďte pre pán, nevysetrujte. Obecný úrad Veľký Lipník a nech viac sa nepýtajú kokoti, lebo na nich ešte podám trestné oznámenie. No veď čakáme. Daj mi ju sem. Dobrý, ťažko sa mi... Hej, počúvajte ma, chcete dať čo vedieť, tak ma počúvajte. Ťažko sa mi dýchá, krv mi tečie z hlavy, ale hlavne sa mi ťažko dýchá. Dobre? Ešte niečo chcete vedieť? Šialec, ne? Dobre, ja neviem, na čo tam rozpráva, ale ďaleko od telefónu, ne? Blázni sú tu. Blázon práve prišiel. Blázon, ty si blázon. Ty sa nevieš ako prezentovať. Jaký vrah? Vy viete, čo rozprávate? Vrah sedí, dneska bola relácia o ňom. Ešte to neriešte. Vy ste pošahaní ľudia. Vy nie ste normálni. Že by si mal držať piču, chápeš? A nerozprávaj, tak teraz, keď si ide máš tu k reportérov, kameramanov, teraz upravať. Ja si chránim svoj majetok. Toto je obecný majetok. A ty teraz poď? Policiou, nie. Poškodil mi. To je policiou. Volajte. A neodhalujte tabule vrahu. Volajte ty chuju. Čo to nechápeš? Ale nerozprávaj tak. Hasi kameru a ešte raz mi tak povieš, tak ti rozbijem hubu. Chuju, nerozprávaj tak. Pravím, že chuju, nerozprávaj tak. Paráda. Vypnite kamery, keď tak... Čo vypnite kamery? Ty si odvážny? Si odvážny robiť trestný čin? Si od... A čo? Ako ma nazývaš? Chuj. Odkedy si? Čo si? Ticho. Chuj. Čo? Čo? Debile jeden. Presne, debil a chuj. A nešaškujte tu, hej? Ja si to neprajem. Vôbec si to neprajem. Čo si neprajete, Viktorine? No, on neprajete niečo. Ty sa tak prezentuješ, že si blázon.
obecný majetok. Ty máš papiere od hlavy, normálne. Ty nevieš, čo som nevidel, že sa horí po fotí, poviaže sa. Ty nie si umelec, ty nevieš ísť spraviť, ty. Blazonstvo, ty sa prezentuješ. Prečo ste vrahovi postavili tabulu? Prečo nie nejakému slušnému človeku? Aký vrah? Aký vrah? Vieš, čo rozprávaš? Aký vrah? Ja nie som pre teba, ja nie som vieš čo, My nie sme na jednej úrovni, rozumieš? Nie, ty si myslíš, že si nájde mňa. Tak vidím, aká si. Ale slušnému človeku, nemáte tu jedného slušného človeka. Toto bol najslušnejší, toto opäť vyzerá. Ježiš, toto bol najslušnejší, tak sa je. Toto bol zomra do mora. Ty vyrastala si, nevieš, o čom tu jej reč. A ty to tvoja vlastne tak isto. Ja som vyrastala za toho režimu, tak viem. Za toho režimu, ten človek... Dal odsúdiť človeka, čo chudák, čo chcel ujsť. Jaký fúzický však, on teraz, čo robíš? Vulgárne ma nazýva, čo, povedal som mu, že čo je? Chuj som povedal. Je to zdokumentované, aj. Je to zdokumentované, že si chuj. Toto sa nerobí, ako si vstúpil na obecný pozemok. Ako si dovolil bezdôvodne vstúpiť na obecný pozemok? Obecný pozemkom je krade čo a je to verejné priestranstvo. Nie, túto nemáš, ty nemáš čo chodiť a striekať. To je úplne jedno, to je úplne jedno, tebe tečí na to pánok, kokot. Ty sa nevieš ako prezentovať. Ale prestaň mi tu. Slušný, toto je najslušnejší, pretože sa zaslúžil o to, ako obec vyzerá. Že tu aký vyrastajú kokoti, za to sa toto sa zaslúžil. Čo to pletieš? Počúvaj, ty nedávaj do kokotu, ja som tiež tu občan, rozumieš? Nedávaj do kokotu. A čo? Nedávaj do kokotu, rozumieš? A budem nadávať do kokotu. Budeš, skoč ku tebe, tam uvidíš. Tak skoč ku mne a uvidím. Hej, uvidím potom, ale ty sem nepríde. Ja čo nekamerujú, zoberaj toto foťák kamery im pojcem do kokotu, čo tu ako? Vypni to, ti rozprávam. OK, v poriadku. Vypni to. Ale kľud. Vypni to, ti rozprávam. OK, OK. Vypni to, okamžite. Si kamerám a zavolá, ty si zbabelec. Prečo to nevedete sami dvaja bez kamer? Ja ti hovorím, že si kuj pred kamerou. No, tak ja som zvedal, že to bude v televízii, či na vašich sociálnych pošahaných profilov. Ty pošahaný debile. Vypol si to? Ale čo to? Vypol som to. Tak si debil, si posadný. Čo, to mám? Nie, to také zvláne. Ty cítiš, ty keď si v hlave pocítiš, tam máš prázdnosť, ty tam máš sračky. Aj sračky, počúvaj ma, ty kokot. Máš základnú školu aspoň? Ne, to sú tie rýpo z bieľaka, tu je ešte farba z bieľaka, tak tu bude krv z piešťaka. Len, vieš, nestalo to za to, ja som si tako, že horšie sa dopadlo. Ja som sa zákon, že som horšie dopadlo, lebo som sa nevedel nadýchať. Jo, mienka ešte trošku kvartu, zločinu. To je. A vy nechcete preč? Hej, sa pokúďte, ho sa kúteká. Nestačí. Aj postav sa mu pred autom. Postav sa mu pred autom. To je úplne jedno. Nejde, hej, to je úplne jedno. Pretože podľa zákona sme oprávnení. Dobre, on sa vráti. To je jedno, on nemal čo odísť. Sa vráti, je tu zákon. To je úplne jedno, on nemal odísť. On nemal odísť podľa zákona. A nie, že sa vráti. Máte tu, vidím, že máte štát v štáte. Boli ste niekedy u nás? Som tu, chvíľu. Bez toho dneska, ste tu boli niekedy. Áno, miliónkrát som tam to prechádzal. Boli ste niekedy s ľuďmi rozprávať, ako to funguje? Či hovoríte, že sme štát v štáte? A mňa to osobnú urážu, že hovoríte, že sme štát v štáte. Či ma to uráža do piči? Ale narazený som ja! Dobre, ďakujem. Dobre, toto je štát v štáte, on nemal čo odtiaľ to odísť a vôbec nemal na čo inzultovať. Ja som sa zlákol, lebo ten náraz bol taký, že sa nevedel nadýchnuť. A ty si na hlavu spadol? Ja som nepadol na hlavu, akože hlavu som si udrel potom, ja som spadol najskôr takto. Do dnešnej štúdne som mal, majú kak nejakoj bojový výstavu teraz. Kto? Heňo. Heňo? Dobre, Heňo, super. Počkaj, pošli fotku Jenovi. Aj kľudne, pošli fotku Jenovi. Aj s krvou, nie s farbou, lebo ešte budú tvrdiť, že to som si namaloval, veš. Farba je bordová, krv asi nie.
Ja som vedel, že keď išiel dovnútra a sa pozeral, že s tou bedňou bude, to bude makačka rýchlo. Som sa chcel trošku zadržiť na chvíľočku. A som videl, že to je na malé mape, to musím skočiť a že to vie, kde trafím. Ale ako nie je to. Je to na nevýraznom mieste, ale podstatné, že je to na chvíľu. Ešte by som tu normálne dotvoril, kde je tady. Za KSS? Neviem, za KSS, neviem. Za smer? Aby ste, vy ste súhlasili s tým, že je tu... Ale aj bez mozgu, úplne nezávislý na zdravom rozumu. Súdený za nejakú vraždu, tento pán? Nebol iba vďaka tomu súdený, že dostal amnestiu. Bol súdený, Hitler tiež nebol súdený. Bože, toto je lozí. Vy chcete porovnávať Hitlerovi? Áno, jasne, že chcete porovnávať Hitlerovi. Musím rozprávať, pane. Ľudský život je to vrah, je to vrah. Bol súdený niekde? Je to vrah, ale ani Hitler... Keď ťa vás teraz zabijem a nebudem odsúdený, nebudem vrah? No. Nebudem vrah? Vrah? Keby ste ma tu teraz pred všetkými svedkami zabili a neboli by ste odsúdení, tak máte veľmi dobré páky potom. No, ale tak nepotrebujete robiť niečo takéto. On urobil niečo také, ja sa pýtam. Pán poslanec, ja sa vás pýtam. Že len pre toho odsúdil na smrť, že sa mu to chudákovi nepodarilo. Keby to bol váš brat alebo váš otec, ktorý takto dopadil, že ho dá zavraždiť niekto z pozície funkcie zločineckého režimu. Si uvedomte, to je koko. To a tam, či zabijete jedného, či desiatich, byle aj je zodpovedný za 120 ľudí. Vážený poslanec, toto je najväčší odborník ústavu prediskutu tohoto režimu, pán Peter Blažek, keby ste konzultoval s ním, píšte, ak by zločiny, čo to tam máte za idioty? Ste konzultoval s Upenkom, alebo s Sálkom, alebo s Úpravom, hej? No. Lebo už konzultoval toto s nami. Ako poslanec. Konzultoval toto niekto s nami, že ste tu prišli a poškodili toto? No ale ja sa pýtam, či takisto ste vy konzultovali toto. Opakujem. Ja som nekonzultoval jednu stranu, vy ste konzultovali druhú stranu. To isté. Poprosím vás, neurážajte ma, jasné? Lebo to... Neurážaj, vy ste hlúpi, to není urážka, ja to budem dokázať. Žiadne v šoku, tento pán uráža na okolo všetkých. Ale všetkých na okolo uráža. Lebo on bol zvodený a skoro tu prišiel. Pán neuráža, keď poviem o vás, že ste hlúpi, to není urážka. Ne, nepôjdem na chvíľku do tieňa, počkám tu na pána starostu. Keď, keď občan je vedomý, teda aj vy, Jelenáte Kotlanec, že sa pácha trestný čin, a propagácia... Toto není trestný čin? Áno, to je propagácia komunizmu. Boli ste si vedomí, že toto poškodenie toho je trestný čin? Hej! Trestný čin. Neboli, pretože to není trestný čin. A poškodenie tejto tabule nie je trestný čin. Nie je, ale... Ona tam... Táto tabuľa vám nepatrí a vy ste ju prišli poškodiť. Je, všetci ste si tu vedeli, boli vedomí. Ale je tam. Bavíme sa o tom, nechajte že tam je. Bavíme sa o tom, že tam je a vám nepatrí. Prišli ste ju poškodiť. Takisto ste si vedomí trestného činu. To isté, čo vy na mňa skúšate, to isté tlačíte. Zločincom sa tabuľa je. Vy nie ste právnik. Ja neviem, čo ste, ale právnik nie ste. Ja som právnik. Prečo ste neprišli normálne na zastupiteľstvo? Povedali, že toto je niečo zlé. A to sa stále dá odstrániť. Stále sa to dá odstrániť normálnym zákonným spôsobom. Nie tým, že tu prídete a budete tu škodiť. Budete poškodzovať budovu, budete poškodzovať tabuľu. Budovu ste nepoškodzovali. Dá sa normálne stále napísať na zastupiteľstvo. Žiadame to odstrániť z toho a z toho dôvodu. Počúvajte, Hitlerovi mali písať počas druhej svetovej vojny. A je to úplne poriadku. Hitlerovi mali písať a poprosiť. A dobre, ja viem, aká je bodová farba. Ale prečo zatiaľať? Prečo ste neprišli a normálne na zastupiteľstvo ste nepovedali svoje podmienky? Je nás tam 7 poslancov, 4 by odsúhlasili vaše, by sa to muselo dať dole. Ja som tu nebol, takže nebudem vám to neviem. Ale ja som poslanec. Takéto veci sa kľudne dajú riešiť. Príďte na zastupiteľstvo, dajte požiadavku a hotovo. Nemusí sa tu riešiť takýmito spôsobmi. Trestný čin sa nebude schvaľovať väčšinovým týmto hlasovaním. Nemusí sa to riešiť takýmto spôsobom. Keď sme rozumní ľudia, dá sa to vyriešiť normálne, rozumne. Ja si myslím. Rozumní ľudia nerobia tabuľu vrahovi. Je možné, súhlasím, že ste nemal žiadne informácie o tom pánovi, nič. Nejaké som mal informácie, jasné, že nemôžem porovnať asi svoje informácie, keď niekto sa tomu venuje celoživotne historickým týmto veciam. Ale myslím si, že toto sa dalo riešiť inak. Vyšiel som, to je článok jedného z novinára. Môžem to zavrieť niekde. Ďakujem. Mňa len šokuje, že to chvíľa, ako koná záchranka. Ako koná polícia, to je šialené. No jasne, že zomrel. A viete o tom, že dal popraviť človeka? On kvôli nemu mladý človek zomrel. Ktorý chcel? On dal odsúdiť človeka, ktorý len ujsť chcel za hranice, keď sa to nedalo. Chytili ho,
a on ho odsudil na smrť. Mladého človeka. Ale my... Bo každý režim má svoje pro a my vieme... Hej, v jednom režime sa majú dobre egoisti. Ale keď sa spokojíme, pani, tak to bude o 10 rokov možno, že iný horší režim. Zas, viete, lebo nás je nevedomosť na Slovensku a či taký režim alebo hen taký alebo taký, keď z týchto nič nebudeme robiť, tak tu máme od 10-20 rokov ešte horší režim, viete, to je ten problém. Ja ale šoferovať neviem, či budem môcť. Lebo to už jasné, že tých mŕtvych už nikto nespíja si k životu. Ona ani tu nebyla veľa. Čo? No ale prečo? Ako ja sa pýtam, že či tu nemáte nejaká slušná, že jednom slušnému človeku kedykoľvek aj 10 tabú, hej, ale prečo sa robia tabú? Ale vy ste to sa odkiaľ to dozvedeli? No, keď hádite tabú, napríklad on vtedy zhadujte aj... Bože, vy ste hlúpa slepka. Bože, vy ste hlúpa. Jeden filmár, čo skúmal tú kauzu niekoľko rokov a čo ho tam točil, tak on riešil napríklad tiež tú kauzu, tiež vec, ktorá nebola záujem doteraz, to nebolo poriadne vyšetrené, lebo nevie sa, či tam boli za to zodpovední synovia komunistických pohlavárov alebo synovia nejakých arabských. Proste robil ten človek také kauzy, ktoré... Tento človek bol odsúdený, ale dostal amnestiu. Charakterný človek by preto nemohol spávať celý život, viete. Tento človek dostal v 60. roku amnestiu, inak by išiel do basy. Bol odsúdený, len mal šťastie. Nebol odsúdený, bol zastavený vlastne. Bol amnestia na tieto politické vraždy, takže vlastne dostal amnestiu, kokot. A preto nebol odsúdený. A dneska má tabulu za to, že nechal odvisnúť človeka. To je neskutočné. Viete si predstaviť, že by to bol váš syn, ktorý chce vycestovať, teraz ako cestuje každý, hej? A ten človek, ja neviem, do Rakúska chcel ísť. Chcel utiecť do Rakúska za slobodou. Ale učky moje, to bol taký režim, on robil len svoju prácu. Hej, aj Hitler robil len svoju prácu vo svojom režime. A tento nerobil zle. Viete, ako náhle začneme súhlasiť s takýmito vecami, tak budeme zodpovední za to, keď tu o pár rokov, lebo viete, ako je to, ambiciózni ľudia sú stále takí. Pani Zlatá, ale tento človek, pre toho odsúdeného, žiadal trest smrti. On mohol žiadať aj basu. On tento žiadal trest smrti ako prokurátor. A bolo mu vyhovené. A toho človeka, Alois Jerhábek sa volal, bol to mladý vojak a toho človeka obesili kvôli tomuto chujovi, ktorý má tu v tejto obci tabulu. Ahoj. Až by popravili toho idiota, čo ma napadol. A čo tam ležíte? Lebo ma zhodil a mám naraz... Tak ma niečo zlomené. No tak víte, sa vám oplatilo chrbticu. Ako oplatilo? Ak vás ja napadnem, poviem vám, že sa vám oplatilo tu stať pri plote? Asi ja za to nemôžem, ja som nechcel, aby ma napadol, nie? Až vás niekto napadne, tiež vám nepoviem, či sa vám to oplatilo. Ale prečo tam stále ležíte to, keď tomu také dramatické niečo pridáte, si myslíte, že sa stanete? Ja vám rozumiem, ale ja nevládzem dýchať a nemôžem... Mám túto stranu narazenú. Ja neviem, ako, tak skúste vy, ja neviem, čo mi je. Ja nie som... predpisom sa vy ako človek rozumiete, že prídete a začnete také veci rozprávať. Rozumiem, že ste z nejakej organizácie, ale keď... Nie som, že z žiadnej organizácie, pani Zlata, pýtali ste sa to pred chvíľkou. Povedali sme vám, že nie sme a vy rozumiete, že sme. Ako vám mám vysvetliť, že nie sme? To keď vy sa chcete akože... My nechceme sa nič, my nechceme, aby tu tá tabuľa bola, to je celé. Ale vy my nechceme sa... A prečo postupujete násilím? Hovoríte, že ste proti násiliu a vy čo robíte? Veď to spravíte takisto. Ja som nerobil nič násilné. Mali ste sa spýtať niekoho, či to môžete tak poškodzovať? Či môže poškodzovať? Až vás bude niekto, až vás niekto napadne a niekto ďalší toho útočníka... Ale vy ste boli napadne. Prvý. Ja nesom, prvý. Tu je páchaný trestný čin propagácie komunistického režimu. Je to protizákonné. Marian Dřebalov, už nime na Češi Prašovicu. Tak, to ako blázni budú vystrážiť. Slečna, alebo pani, vy nemáte právo študované tiež, a ani históriu. Ja neviem, čo ste, čo máte, ale viem, čo nemáte. Pretože to prezentujete na vonok. Ktorá s nimi sa prezentuje. Tak, volaj, páči, ale ich treba zatvoriť. Obidva. A aj tých maličkých, čo lebo taký hrdina je pred kamerami, ty vieš, o tu... Hrdina, ale práve. A ty musí byť hrdina iba mimo kamier. Poď mimo kamier. A prečo by som mal mimo kamier? No veď, však poď mimo kamier, ty. No tak kto z nás je zbabelec a kto je hrdina, keď mimo kamier? Ja som to robil na kamere. Vystraje, no, toto je dneska v doma. Špinavos. Bože, deti špinavos, moje, čušte vo všetko drahota, len držte ústa. Co? No, čo ste... Ty nič neurobíš, deti moje.
Majte rozum. To je, ale co to je? S čím mi urobme nič? My sme mali rozum, my sme boli kľudní. Iná úroveň. Iná úroveň. To je iná úroveň, na tom sa zhodneme. Ty si bieda. A ja som bieda, chudák. Chudák, takú prezentáciu si zvolil. Máte sprostrednú školu. Chceš vidieť, čo mám? Hej. Chceš vidieť, čo mám? Vysokú školu mám, debile. Vidíte, aké je vysoké školstvo? Toto je. A jakú vysokú školu? Ale nie právo, že? Ani históriu. Ty čo máš? Ty umelec. Umelec. Ako Mojsejeva, toto je dnešný systém, že umožňuje takým existovať. Takým tabulem umožňuje tak existovať dnešný Mojsejeva. Systém. Braňo Mojsej, to je tvoja úroveň, taký pojú. Braňo Mojsej. Markýza, aby ťa zobrala do skupiny, ktoré potrebujú tebe. Stádu, volo. Plebs. Tak by to nevyzeralo. Mal dobre. Aj ten vojak, čo popravili sa, mal výborný. Ten pán bol ešte po finále. To bol synovec toho? Nie, ten pán bol synovec. Deti moje, nie je Tu mám aj hlavu, hraj od krvi, aj to vidím, ale teda v pohode. Tu mám narozené. To sa mi ťažko dýchalo, akože neviem o tom, čo ma zhodili. A tu teraz je to už trochu lepšie, ale... Tu to bolo na to strach. Ťažšie sa mi dýchalo. Ja neviem, na čo s rebrom, alebo čo, dúfam, že len, takže žiadne. Počkajte, ne. Ja skúsim. Teraz sa budem napýtať. Bola Liva. Áno. Čiko. Thank you.
pohľadu na intelektuálne rezultáty. Nemáte niekoho slušného, táto také je smutná. Pozrieme, že to oni nezachopne rýchlo, len napetúvanie, napitujú oni dežel. Dobre, tak do dvora porozbíjame opracia. To je normálna vec. Ale však nechce zatýpiť ten tón, my to nemôžeme povedať to zároveň. Ale nebudeme teraz musieť tak kúpovať jeden druhého si volať, nás teraz budeme robiť to, čo to je. Dobre. Kúmaj to. Kúmelec. Takže čo? On hovorí, že dokiaľ som tu ja, ale musíme odísť spolu. Volal niekam, teraz išiel tu na. Lebo cíti niečo, tak oni si skopí všetkého. Že? Kto oni? Čo? Kto oni? Tí domáci. Ten zelenom tričku, čo zhodnotil moju umeleckú tvorbu od A do Z. Kunzistorik miestný. Kunzistorik, aj karatista, aj... No a máme ísť, máš ísť ešte niekam na policiu? Nie, nie. Asi nedúfam, nie. A bude riešiť aj ich, či len teba? Tak to riešenie situácie dojde na v kanceláriách na vypočúvanie, že? On spíše len ten prvotný záznam a dá to na toto a potom dochádza pred uvoľaniam a predbežný výsluch a prvý výsluch a tak ďalej. Je to nejaký postup zákonný. Uh-huh. Nepozeral ste niekto Facebook, lebo jedno slúbil, že dal na Facebook niečo. Trebalo vám tu vysť. Asi hej, no. My mestské deti nemáme čo robiť v sobotu. A to ešte by tvoju tvorbu videl, že? Dobre, a tento Luboš je teda starý Lubovník. Mm-hmm. Tak stretneme sa tam, keď budeme musieť robiť, jo? Lubovník, hej.